OK, takže čaute lidi, stojí tam toto úplně rouda. A vidíte, že už mi to jsou skladkáři z Kraken. Vidíte tu sukrikal zelené také jak na Gogo? Sorry Gogo. Ale iné už nemali, keď sme boli v Bratislave v Brlohu. Ja som neplakala, lebo tieto sluchatka mi došli po mesiaci. A sluchatka sú veľké asi približne jak moja ruka. Takže vidíte tu aj cenu, 80 €. Ja urobím strih a ideme sa teda kúknúť, jak sluchatka zrejú, keď ich rozbalujem. OK. No ja musím robiť ďalší strih, bo ja som si, že to mám otvorené, ale klamstvo, len ma... Vidíte tu už len plastovú krabicu? Tam sa sám vidím. Takže hneď som späť. OK, sme späť. Počkajte, na chvíľku položím takto kameru. Ja viem, teraz budú hejty jak svinia, že by ste nič nevideli. Pozrite sa na to. Už tu máme. Sú ultra kvalitné. Vidíte ten mikrofónik. Ja urobím strih a ozvem sa vám, keď ich odbalím už úplne. OK, po 20 plastových veciach ešte ich vyťahneme. Som tu. Vidíte tu úplne celé sluchatka a ja ich idem teda odbaliť. Sivádě, toto budu vyzerať úplne už. OK, ľudia, ja fakt nič nepočujem. Počkajte, kde to má mikrofónik? Dal som si vôbec dobre? A, moment ľudia. Husté sú proste. OK. Sluchatka. Ja budem asi fakt plakať, konečne mi došli. Dá sa ten mikrofónik? Dá sa mikrofónik úplne v poriadku, zase som späť. No, jak vidíte, že sluchatka sú také veľké. Sakra veľké. Vidíte tu akože Razer Kraken Team. OK. Tu vidíte taký len... Ja budem používať najprv tento mikrofón. Lebo momentálne, čo mám svoj mikrofón na hranie, nefunguje úplne jak má a... Si krása. Tá sluchatka sa dá nastaviť na akúkoľvek veľkosť, ale tá sluchatka sú hlavne ťažké, jak hovado. Môžu vážiť aspoň tak 20... Neviem čoho už. Ale počujem tá sluchatka... Ja neviem. Ale napríklad začnem. Ja to nepočujem. Ja to fakt ľudia nepočujem, ja vám neklamem, ja to nepočujem. No, teraz som to počul, ale iné som nič nepočul. A hlavne sa vám v tom trošku bude potiť hlava, ale... OK, ja si pozriem. OMG, ona je to nálepka Razer Kraken, čo vám dáva? LOL. Ako Razer Kraken. Aha, dobre. Sa mi to páči. Viete čo ľudia? Vidím, že je tu všetko podpísané asi jak má. Tu vidíte ešte obrázok. Tu sú úplne celé sluchatka. Musím povedať, že tieto sluchatka... Prosím, ľudia, dajte za toto odber. Ty vole. Jak je to pekne napísané. Razer Kraken. Alebo ja to iba Razer. Aha. No, ale vidíte túto nálepku, tu sa nalepím na komp. Ja vám to potom ukážem. Urobím strih a ja si to tam propím a hneď som späť. OK. Vidíte, že som to tam nenalepil úplne profesionálne. Ale to je jedno, hlavne podstatnejšie sú asi tie sluchatka. Ty vole, husté. Ja idem vyskúšať, ak sa vám toto video páčilo, dať si like, odporúčam kupovať. Máte tam aj takúto nálepku. Monstera si musíte samozrejme kúpiť, keď chcete. Máte tam takúto nálepku, potom tu máte ešte nejaké hovadinky, cena 80 €. A to je asi všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám páčilo dosť, dajte odber. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Tak, zatiaľ.